Počkaj, ale keď je to... Globes. Globes hovorí. Globes? Komu? Prečo má takýto drblioný... skin? Už si tu? Ja som tu celú dobu. Ale či si v hre? Celú dobu som v hre. Počkaj, ale... Od pondelka do pátku. Ne, zas si múdry, čo? Ja som vedel! Už to vyhľadáva. No a ešte mi povedz, ako to predplatné potom zruším. No tak to by som chcel vedieť aj ja. Pozri, aký som fešák, vidíš, aký som fešák? Vidím. Mi to tu píše, že to chce kúsi obnovovať. Tak takže nie. Počkaj, ale jak si zmením charakter? Hej. Teraz som to vypol a neviem, či sa nevypol náhodou aj to celé. Mi ho to aj zrušilo. Uvidíš. A vy píše mi, že subscribe, tak asi že odebí. Prečo? Kámo, tak toto je... Prečo hrám za ženskú? Ani srnka netuší. Si vágo, vážne. Ale teraz prkne si to. Čo? Jak zistím, že mám predplatné? Mne to tu ukázalo. Áno, to píše, že founder. Že zakladateľ. Však vidíš, že tam máš a voláke oné zelená hviezdička a jednotka je tam, či čo je to. Hej, hej. A už sa mi aj to podarilo zrušiť to predplatné. Áno. Tak hovorím, díky, ale nemusel si to robiť. Takže po mesiaci skončí. Kamo to vár... Tak hádam, dostanem nejaký bonusový obsah, nejaké nohy alebo dačo. Není problém. Nestihol som to zmeniť, sakra práce! Načítalo nás do hry ináč. Však dobre, mňa ešte načítal. Aj si nevedel. Mňa ešte načítala. Hej? Mhm. Aj mňa. Kámo, víš, čo som čo zistil? Aj ma boli. Že musím myšku zajtra vyčistiť. No. A čo máš myšku? Radšej ju nechci vidieť. Lebo tá vypná chvíľu začne žiť svojím životom. Neviem, ja som to počím kupoval s týmto... Pre kameru. Nie, neukážem ti ju, kámo. Neukážem, tu fakt nechceš vidieť. Nie. Tak, dávaj. To nechceš vidieť takú myšku. Dobre, dávaj. Nemá co vidieť na teba. Záhnu senu. Dobre, jedeme, ktorá lokalita? Len tam. Pri lineu ideme dosť blízko, ale... Máš nejakú hernu, či ako? Mám, tam je vonom. Kuflíku. Gaming Re... Od Gaming Republic to mám. Či MSI? Nepoužívaš tú šuflíku. MSI, tuším. Kámo, ja ste chlapa, ja nie ste ženskú. Bože, ty vypadáš. Nie, že sa ťa mal len ženskú. Takže ty máš nejakú hernu, že skúfličo, ale nepoužívaš vyčiat. Áno, lebo ja najprv zederem jednu a potom používam druhú, víš? Poď sem, ja sa chcem napapať, poď sem, dočkaj. To je delikátne toto. Absolutne neviem, jak sa to ovláda. A nie ja, kapanek, mám rozesranú grafiku, kde sa to nastavuje? A ja. Ale dá sa to. Nemali by sme asi chodiť spolu. Počkaj. Však má všetko povypínané. Borderlands. Tak sa pozapínaj. Nemôžem to pozapínať, lebo keď to všetko pozapínam, tak oné. Tým FNC je spiacej, uzájte tam, ty už si naspák. No dočkaj, ale kde tu máme zbrane? A? Ty už si naspák. Mali zapnúť a zapnú až opodeva. Ja on ste v FNC pozerať.
No tak to je nemilé, že až po 9. A kde si? Na strache vedľa. Absolutne nikoho nevidím. Ale toto sa mi ľúbi, že tu môžem... Mimo zóne, tak pohoda. Ty ideš mimo zóna. Ty ideš mimo, ty si mimo, ja som v zóne. A chill ťa ukázalo, že kde si. Áno? Aha, predtým ťa vôbec neukázal, nevidel som ťa. Ty si ty? No nie! Ticho. Už vidíš voľako? No, tak som bol knočol. Ryan, ticho a hučíš mi to do ucha. Volá, že som ti čo hovoril. Dočka, kde boli boti? Tí boti... Je to výhra huty. Ti dávali... Hily. Aha, ďalší po nás strieľa, ale neviem odčiaľ. Ak si sa... Neviem, kde je hut... Neviem, kto je huty. Ja to nesledujem, to FNCS-ko. Toto sa mi ľúbi, toto lezení po oných, po budovách. Ticho buď hlavne teraz. No som rád, že keď sa... Tu niekto je, ale ne, inak tu sú aj tie všelijaké vylepšenia. Večko, ečko, neviem čo to robí, už nepamätám. No však dobré, ale... Tam oproti strieľa, ideme tam. To by sme, ja mám, dočkaj, tu, po tomto zápase si budem musieť oné, prenastaviť myšku, lebo voláku ju mám, voláka je tuhá moc. Nehrá sa myslím dobre, absolútne ne. Ďalšieho som zničil. Ja pozerám náboje, však už nemám žiadne náboje. Však čo si nenažraný, deda? Jaj, nie na ulicu! Tu sú tí boti. A serem ich. Kámo, jak tu kempev? Počkaj, to sú... Idú počať do počky, ale na to by som sa vypechoval. A že tam boli dvaja, to bol... Ja neviem, či boli pribrzdení, a tu uteká ďalší. Počkaj, Šani, stiem sa napapať. Aha, zlatú be... Zlatú bednič... Čo máš? Zlatú bedničku som našiel. Zlatú bedniu. Áno. Nejaké nadúpané SMGčko. Čo ti fúka? Nejaké fialové. Ja sa hrám s botmi. Vidím. Kámo, ale rýchle som oknoko. Koksa, ja som zabudol na tú onú zónu. A je pekne ďaleko. Ja sa budem musieť healnúť asi. Voľakú onú si ty obešol. Ďalšia zlatá bednička. Ať by si... Ja som našiel voľačo modré. No to som tam ja nechal. Tak ja som si to zebral. Aha, tu je niečo zlaté. Čo to je? Aha, ešte máme nejakú rutičku. To je aká halus. Začkaj, tu sú tie ability tuším, ne? Aj ty kokso! Tu sú ability. Aj neviditeľný som. Nie, klam. Normálne neviditeľný. Ja ťa vidím. Ja ťa vidím. iba ty. Dočka, tu sú voľaké modré, one. To nebudú, one? Nebudú. Alebo je? Modré sú na fidu. Kde si? Verejné hlášenie, počuješ? To neočujem, ale... Ty si ešte ďalej, to musí byť bližšie. Kde, ja som za tebou. Ja si to máš vypnuté, ja neviem. Ale oveľa lepšie sa teraz lezlo po tých srchách, jak sa lezlo prvýkrát, lebo si keď si lezlo na taký vyšší previs, tak tam si sa zasekol. Hej, tak si... Hej. To majú vychytané teraz. Dobre, ja už som v zóne.
Koľko je tu ľudí? Vidíme tu 11 ľudí by tu malo byť. Hej, 11, hej. A asi aj s nami, takže iba 9 proti nám. Ale nikoho nevidíme, čože... Uvidíme, kde bude ďalšia zóna. Tam sa strieľa týmto smerom. Na 6 metr ma neni vidno vôbec. Jejejejej, ešte keby ste vedieť lead... Týmto smerom sa strieľalo. Jú, survival, fajn! Už ide zóna. Však ale tre... Yeah! Ale zase som sa scápal dole. Nevadí. Ja môžem behať sám. A začína svítať, čiže to nevypadá, že by to bolo, ne? Poď náspäť, musíme byť na kraji. Ty si príliš v strede. Práve, že ja som na kraji. No, nie, ne, ty si priamo v strede. Ja idem na ten najvyšší bod. Aj takto to ideš poriešiť. Idem za tebou teda. Tam dole som videl, že utekal. Počuje? Tam dole je široký pojem. Idú sem. Hej. Ty si dole, poď hore na kostol, dobré miesto mám. Bežím tam. Ale bacha, po pravej, po neviem, kde si, po tvojej ľavej strane pôjde jeden. Je cez budovu. Ide sem. Kámoša, tu nemáš normálny oný crosshair toto. To čo je za crosshair toto? Kde ich vidíš? Hej, tam dole. Tuto. Aha. Ale ja mám dobrý crosshair. Alebo ja zabil, na tej tóne je to moc široké. Ty nemáš zbraň do dielky, ja mám zbraň do dielky. Ja mám sniper. Ja, no môže byť. Kamu, aké SMGčka malé mám. To podľa mňa nie. Toto podľa mňa nie je dobrá pozícia. Ideme dole. Nás každý vidí, vieš? No pokiaľ nevystrelíš, tak ťa neuvidí. No mňa nie, teba hej. Ja chcem vedieť, kde sú. Za chvíľu príde zlona, tak uvidíme, kam pôjdeme. Hen tam sú. Na NV. Akurát sa zdvíhajú. Ja hen tam. A idú sem. Musím mi náboje. Idú sem. A my sme v vlne. Bacha. A potrebujem náboje. Ne. Nejak som kapu. Idem po ňom. No poď hore, kámo. Aha, oproti, nie je tak. Jo, takto obilitku. Dole. Smrad, tu čo spravil? Dole, ani meče ti nepomohli, kámo. Uho, ty má dobré vybavenie. Niekto ide po... Jeden ide po mne, ale neviem kde je. Kde si? Som mu ušiel. Hore som na tej streche chúsa. Jak sme boli? Som, ale neviem kde je. Kámo, víš, aký meč som teraz do ne dostal? Už to zase behá. Idem k tebe. Došli mi náboje, mám menší problém. Idem k tebe.
Nemám nabindovanú výmenu zbraní, Doriti. To víš, že sme na kraji zóny. Hen tam sú. Kde? Ešte som našiel náboje. Kámo. Tu je pod ním jeden. Kámo, ale však ja ťa vôbec nevidím, kde si? Vedľa teba som. Dal si ho? Sme dvaja na dvoch. Jak máme zónu? Hele kámo, zóna je hneď tu. To po mne strieľa týpek. Dole. Dole, poď ma dvínuť, poď ma dvínuť! Poď ma dvínuť! Rýchlo! Ja sa nedvihnem, mňa to zabíja. Kde je? Však som není tak ďaleko od zóny. Čo to zabilo? Ty ešte žiješ? Žiješ. Bolo by to nejaké liečenie. Po tvojej pravej strane dole som ho tuším videl, jak si išiel po pravej strane dole. Victory! Vyhrali sme. Skápal na zónu. To bola pekná hra. Dobrá hra. Čiže ja si musím myšku nastaviť, strašne mi usekalo. A výhovorky. Damage. Pekne. Lore Elysium. Táto postava sa mi neľúbi, tu budem používať. Ale mne sa moja neľúbi. Načítavame? Kámo, toto je zaujímavá pozaj, jak som sa tu spawnul. Grafika. Nabindované tlačítka, ale ja potrebujem oné. Aha, tu sa dá hrať aj na gamepade. Keyboard, mouse. Pink, to ma ozaj zaujíma. Ja potrebujem oné citlivosť myšky, kde sa to nastavuje. Nastavenia. Však to som pochopil, ale... Máš to hneď ako... Máš v gameplay a máš v keyboard and mouse vedľa toho gamepadu. No však tam som teraz. Takže kde to máš citlivosť? To nastavíš. Sensitivity sa to volá, jak to máš v angličtine. Sensitivity. To by to také volá, čo muselo byť najprv. Au, kámo, ja som sa mykol. Uznám na tú hru. Nevadí, spravím to potom. Potom to spravíme. Dáme posledná, musím ísť tomu repimu ten Windows spraviť potom. Jaj, dobré. Aj tady je veľa hodiny. Čakaj, ja už budem pomaličky. Tak to nehrával večer. Čože sa stalo? Zasol si zebral do hlavy, že sa to bude venovať všetkému naplno. Tak som zvedavý, koľko mi to vydrží, víš, ako. To
fiče. Zvedavý, koľko mi to vydrží. Ideme zase na to isté miesto. A pozri, ak mi líta myška, pozri. No, mohli sme ísť hneď volať do stredu, no, čo ti na to? Poďte. Jedeme sem, poď. Nie, do stredu nechoď. Až na to, zmen to rýchlo, zmen to rýchlo. Tam sú ďalšie 3 body, čiže... Wow, to je ako všade máme hráčov, alebo? Ja som normálne zabudol, čo tu môžeš robiť. Tie červené. Tie červené bodky boli hráči. Ja to máš každú... Si musíš vybrať postavu. Inakši... Áno, fasa za... A si si dal ženu? No. Nechtiac. A zase začínaš hneď pri kraji. No dobre. Juuu, čakám ho, dočkaj, idem sa napapať. Poď sem. Nažereme sa. Môžeme zežrať? Ešte nemôžeme zežrať. Kde sa štrila? Jeden je mŕtvý. Kámo, ty ešte len dojdeš do hry a už sa tam všetko strieľaš. Lebo ešte nemajú zbrania, nie? Nie. A ja tu musím všetko hľadať. Odsem tu si zebereme feťaka voľakého. Po mne strieľa, potreboval by som pomôcť. Keby vím, kde si, tak idem. Ty si zase voľade na streche, čo? Aha, tu čo je? No ale neviem, čo po mne strieľa. Aha, robot. Idem za tebu. Jak sa oživím? Ja ťa musím oživiť. Nie. Prečo? A vím, že sa tam tá voľade ešte vyhľúvať, ale nevím, kde. Ja by som ťa musel oživiť na tých... Pri tých ľudí. Na tých krížoch, čo to cez začiatku... Aha. Nie, normálne som vycúcal týpku. Keď musíš vycúcať ľudí a to ťa oživí. Mal som 90, mám plno. No dobré, ale tam svoje kríže volá, keď tí kríže musia asi slúžiť na ony, na respav, ne? Keď jeden z nás padne, druhý ho môže oživiť. Víš tí kríže na začiatku, keď padá, čo ti ukazujú? No veď vidím ich na mape, ale... Podľa mňa na tých bielých blbovkách sa musí oživovať. Alebo, neviem, bude to hovoriť, ja si to, dlho sme to nehrali, ja si to nepamätám, jak sa to hrá vôbec. Čo rovno, inak vlna ide, týplňo. No však ber roha. Hvorí barák, bacha na to. Juuu, je akurát pri zónu. Uuu, utekaj, utekaj. Za, nezájem, že sa tam strieľa, ja neviem prečo. A tam bude okolo tých botov voľaký veľký rozruch moc. One až... Opýtaj sa Repio potom, keď mu to budeš robiť a keď to spravíš, že či si zajtra nezahrá. CS-ko, že mám Prima konečne. Tak a kde si? Ja ťa vôbec nevidím. Si ďaleko ode mňa. Na mapu sa pozrie, hore sa. Ja ty ľúbiš behať po strechách, ja zase po spodku. Kámo, toto som ne... Čo robíš? Tak ale les. A dole zakápal týpeč. Zakápal. Ešte aj dobré veci mal, daj sem. Zóna ide, čo robíš? Nalúčil som sa, nie? No, ty si nemal ľud? Nie. Potreboval by som niečoho vycúcať. Tu mám akurát jednu takú fajnovú pouličnú slečnu. Toto tu pípa. Označil som ti ju. Označil som ti ju. Kde si? Kámo!
Zvládnul som. Tu je pri mne, tu je pri mne. Za rohom bol, nevidel som ho. Aj to bolo. Tak bol, on bol schovaný za rohom, ja som behol do brany, on bol za branu schovaný. Nevidel som ho. Môžeš byť oživený, ale neviem, kde ťa oživím. A ten neukazuje ti oné, ten krížik. Bolo ako blízko. Hen ten bielý, ale neviem, kde. Tuto je, keby som ti to mohol asi... Tu je? Ticho. Tu je. Odnačil som ti to. To je v zóne. Kvámu, ale aj dávaš do prašiny. Kámo, keby túto hru vyladia ešte trocha do grafiky, často to by mohla byť dobrá hra. Ako podľa mňa to aj dobrá hra je. Aké to panečky si si našol? Vycúcajú, skúsa vycúcať. To čo ti dal? Pekne. Musím si stiahnuť aplikáciu Kik. Tu máš ručnú, očúvaj ma. No a čo to ťa oživí? To mi povedz. Už niekto, už som mŕtvý asi. No vidíš to. Musel by som byť v zóne, teraz už zakápem, vieš, už ma to neoživuje. A tam máš aj dvoch partákov oproti teba idú. Čau. Ale dobrá hra bola, 5 kg som si dal. Pekne. Škoda, že si zakápal, mne ma tá hra baví. To budem asi hrávať aj. Však jasné, že to budeme hrávať. Dobre, čo, koniec teda na dneska? Ne, dajme ešte First Blood Arcade.
Už netrvá to, ak to je z toho Jasné, hodinu. jasné, jasné. Dávam ready. Daj ready. Počkaj, ja som tam ešte není. Čo tu máme? Challenge 1200 XP, Riot Squad. Uľaký obleček som dostal. Escape, skipni to. Počkaj. Change game mody, tu sú aj game mody? Ideme zebrať voľaké úlohy, alebo... Kašľame na úlohy. Tak som mu na úlohy. Aj, neberieme úlohy. Musíme najprv sa zoznamiť tú hru. Epic Mask, fajn, to mám zadarmo, alebo... Máš to na ksichte? Nemáš to na ksichte. No čo, počíta to, nepočíta to, alebo jako? Ty si podľa mňa nedal rediš, lebo to nenačítava. Tak ale ja tu nevidím, že by som to mal tu. Aha, ja som to vypol. Aha, a dávaš to na mňa. Klasika! Nemôže dávať tvečko, lebo potom to vypne. No však ja som nedával nič. Jaké? Čiže si dával. Keby čo dám kvečko, tak to lívnem. 26 minút. Matchmaking. No tak to sa týdne by ešte vyšťať, hneď tam tu. Si vraj? Uhráme. Ale ja ešte nehrám, ja som tam ešte není. To je niečo na chybe, lebo mňa už ukazuje mapu. Však aj mňa už ukazuje mapu. Kámo, daj mi... Ja to kašľam. No, sme sa spali na voľakom druhom míste. Hráme ináč, čo spali. Však ja som tu. Vážne? Keby nepovieš, si nevšimnem. No ale vážne ti hovorím, kámo, vážne. Kde bol aký query však? Vidíš niečoho či ne? Ja hľadám query a tu nič není. Ticho, ticho, ticho. A hneď dole. Už tu behajú. Však ale behať môžu, keď nemáš vybavenie, na čo ti je? Ja už mám, ja už vyhľadám. Čo si našiel? Lebo ja mám len pištoľku s 10 nábojma. Toto nepotrebujem. Rokovnicu a sniperku mám. Chlopec sniperku mám, dočkaj, tu mi... Kámo, čo som ja našiel? Inak potom oplatí sa pozrieť do aut.
Tak ale ako mi nehovoríš, nepreskočíš múrik. No ja sa ešte chvíľačku lútim. Náboje, tojtojky. Že by som sa išiel ešte vyknačiť pred tým. Zanašal tojtojku. Dobre, ty si oddychni, ja sa idem na popa. Tuto slečne alebo chlapov idem spraviť cucáka na krk. Chybaj do zóny. Chybaj do zóny, lebo vlastne taká prvá. No, vidím. A zaujímavé, že ti dobre veci to je... Vola, čo som našol. Neostrieľa niekto po tebe. Kámo. Mám tu návštevu. A ja. Volade mi zrhol. No, koľko ste zdržal nábojov ešte? No jasné, fajn. Jedného som zabil. Je si mŕtvý? Že by si ma išiel dvihnúť? A odkiaľ ťa zabil? Z dola. Ja som jedného dal tuto dole a od voľaka z dola to došlo. Najprv mu ho dorazíme. Dikes. Nie, mi tam volá čo normálne, lebo však ja mám len ony. Brokovnica, kraj, tak na dve veci a pištol. Ja hrám brokovnicu, tá je mega dobrá. No tak, čo máš brokovnicu, ale tu pumpovacu máš, ne? Nie, takúto. No, a ja mám takúto. Tak asi víš, o čom hovorím. Záno. Už tomu plne rozhodnú. No už nestiem. Myslíš, že je dobrý nápad, keď sa tu držíme takto? Tu máš snajperku. Počkaj, snažím sa. Jak túto... Chcelo by to nejaké fialové zbrane. Jak túto... Blbosť, čo má čo v ruke za... po tebe strelajú. To som bol ja. Chcem sa zbaviť tej brokovnice, nevíš, jak sa to vyhatuje? Nemusíš vyhadzovať, stačí, že ju vymeníš. Tak ale namiesto tej brokovnice tam môže mať bola čo lepšie, ne? Počka, ale ja sa musím ísť napapať. Však áno, ja vy. Ja sa musím ísť napapať. Potom ťa aj vy... Za nami. Starči. To je všetko pekné, ale ja mám asi len polovičný štít, čiže... Ani heal nemám moc. Tam mám tiež, vidíš? Ja by som sa mal tiež niekde nasúpať. Toto som z tebi ísť dole. Tu si pred nami niekde, to je dávaj bacha. Idem dole. Počujem, a tu je nejaká budova, strašne veľa vecí tu je. Vole, to kričí, už ju tu dáš? Počkaj, ja tu mám adeptku na cucáka. Drž obu! Už som full! Navečeraný, spokojný. Ešte počkaj na mňa. Ocen, tu máš adeptku, nechám ti ju, alebo ju môžem vytúcať? Aha, pozaj, nechaj mi ju, keď už máš plno. Nech tu máš to oživovanie, také to bylo. Oh. Toto som nechcel. Čo si zapol? Načukol som do autíčka. Máš púl? Aha. No, ale som zabil nejakú týpku, akože vysvetlal.
čo je, že to sa volá, že agresívna. Takže mám o 10% vyššie damage. Čo, to bolo sokromenský nasrač, potom. Je ti dala do magie. Asi špatný deň v práci. Ale čo je, že ja, keď budem utočiť, tak dávam o 10% vyššie. Ja tak, akože damage, hej? Hej. Nevidím ničoho, táto hra je nejaká čudná. Počo, neni čudná. Zalazený. No, konečne som sa tej brokovnici zbavil. Musíme ísť do zóny. Jej, kámo, toto skákanie sa mi ľúbi z budovy na budovu. Kurňaj, pozri koľko žeriavo je to. Počkaj, ale kde máme zónu, ktorým smerom, hentým smerom máme zónu. Aha, hentým smerom. A ideme vôbec dobre, nejdeme dobre. Budeme musieť dopredu. To je na figu, keď je to všetko... Všetko také tmavé. Dobre to robí takú atmosféru. Že dobré atmosféru to robí, lenže strašne zle sa pozerá, víš? Že nevidíš, kde sú trúpery. Pred nami. Práve letel. A nebudem, nechám mu na pokoj, nechám mu žiť. Ticho. Oproti na budove stačie. Napravo od teba, ak by si nevedel. No poviem, že si hore. A ja ho čakám z dola. Dal si ho? Jedného som snorkol. A to som mal šťastie, že som ho zabil, ten mal iné zbrane. Áno. Petro fialové. Ja som potom nad tebu. Ja som vedľa teba tiež skôr. No som si všimol, ale ja tie... Aha, kamo, tu bola červená. Bolo, čo som zebral červené, neviem, čo to bolo. Počkej, kerým smerom týmto. Zás na opačnú stranu. Ty čo naháňačky. Škoda, že to nemôže zlítať z jednej budovy na druhu. Jak vonom, čo to bolo? Vo filme Underworld. Sa to dá, len musíme na to určitého panáka. Ticho. Pred nami tu postrčujú. Na mape ukazovalo, ale neviem kde sú. Nad tým domom asi, čo je pred nami. A som na nich, idem do zóny. To nie sme v zóne, to kde je tá zóna? Nestrieľaj, skúsaj po nich šet. Ja som si ho pomýlel. Oproti. Na 23. Ja nefunguje označovanie vlastne tánu myšku. Starú, ale oproti na paneláku. Ona strieľa, vzhľadu.
Kámo, dostal za 80. 160. Musí byť dole na betón. No. No, ale si ma nechceš zašiel tu. Však dávaj mne. Chodne toho vysúcať, lebo však kapeš tu dole máš napravo jedno. Napravo. Za tebou. Á, už ho vidím. Poď sem! Není to policajt? Už ti zdrhá. Není. Kámo, dostaneš guľku po... Ešte aj zóna ide. Dobre. No, tak už to s ňou nehraj. Prečo? No tak. Oho, tu čo je tu? Oni majú dobrú pozíciu, sú hore. Však dobrú môžu mať. Aj my sme boli tedy hore. Kde je? Tam je. Zóna. Vidím. Potrebal by som nejakú osobu. Ale no tak. Jejde! Ty kokso, mňa asi... Kde si? Mňa už zabili. No, no aj mňa. Špinož, jak mám vycúcal. Dobrá hra. Dobre, budem končiť už. Jeste sami. Dobre, končím aj ja. Čau.